tvoj vnútorný bunker. Nikto nás nepripraví na to, aké náročné je znovu prestavať svoju myseľ, aby sme si dovolili príjmať krásno. Najmä po tom, čo sme zažili bolesť alebo traumy. Ale požehnania existujú. Dobrí ľudia existujú tiež a rozhodne existuje jemnejší a láskavejší život. Dovol si veriť. V každej ťažkej chvíli máš dve možnosti. Vzdať sa alebo ísť ďalej. Obe cesty bolia, ale len jedna ťa posunie k tomu, kým chceš byť. Vyberaj si múdro. Niekedy musíme byť dosť bláznivé na to, aby sme si dovolili veriť, že naše sny sú možné. Niekedy musíme vytvoriť najprv ilúziu, predstavu alebo víziu takú živú, až sa stane súčasťou nás. Možno sa ti na začiatku bude zdať, že si klameš. Ale ak chceš niečo dosiahnuť, musíš svojej predstave uveriť na 100%. Spojiť v sebe realitu ťažkostí, ale zároveň dávať si nádej a silu veriť a najmä vo svoje sny a v seba. Tvoja myseľ je tvojou najlepšou priateľkou. Ak jej dáš jasný obraz toho, kým si a čo chceš, pomôže ti to dosiahnuť. Potrebuješ už len primiešať veľa odvahy, chuť meniť seba a svoje prístupy, silu aj energiu tomu veriť a pokračovať, aj keď cesta nebude vždy ľahká. A ak už patríš k tým ženám, ktoré v hĺbke srdca cítia, že ich sny sú možné, vesmír, Boh alebo osud, v čokoľvek, v čo veríš, sa o zvyšok už postará. Teraz si nájdi chvíľku pre seba, dovol si ponoriť sa do svojho vnútorného sveta a objaviť zdroj svojej sebaistoty, ktorá ti dovolí snívať a veriť vo svoje schopnosti a vôľu meniť svoj život k lepšiemu. Začneme tým, že si nájdeš pohodlnú pozíciu. Ak si doma, vezmi si svoju obľúbenú deku, vankúš, urob si čaj alebo kávu. Nechaj, aby sa vôňa nápoja rozplývala po miestnosti. Čo ti tá vôňa pripomína? Nechaj svoje telo oddychnúť. Môžeš si zohrievať ruky o šálku s horúcim nápojom a cítiť, ako ťa posledné sily zimy opúšťajú. Tvoje ruky sa oteplia a týmto teplom sa uvoľnia až do ramien. Prirodzene sa nadýchni a vydýchni uvoľňujúcim vzdychom. Nechaj ramená klesnúť smerom nadol, zatvor oči, rozpusti si vlasy, šálku polož vedľa seba na zem či na stôl. Uvoľni sa. Si v bezpečí. Môžeš zostať sedieť alebo si ľahnúť, každopádne sa zakry svojou obľúbenou dekou a vcíť sa do prítomného okamihu. Ako vonia deka? Deťmi, domácim miláčikom, tvojim partnerom alebo je čerstvo opratá, vláčna a teplá? Cíť, ako sa táto vôňa stáva tvojim prístavom, miestom, kde si môžeš dovoliť byť sama sebou. Zameraj sa na svoj dých, nechaj ho byť prirodzený, ale jemne ho spomaluj, upokoj. Začni nádychom, ktorý trvá 4 sekundy. Predstav si, že vdychuješ do svojho srdca. Každým nádychom si pripomínaš svoju silu a sebaistotu, zakotvenú v prítomnom prežívaní. Otváraš a vypínaš hruď smerom nahor. Drž dých na 2 sekundy na vrchole nádychu, ako keby si do seba pomaličky vťahovala všetku pozitívnu energiu, ktorú si zaslúžiš.
Môžeš rozprestrieť ruky a roztiahnuť prsty a teraz pomaly vydychuj na 6 sekúnd. Povedz si v mysli: nechávam ísť všetky obavy, pochybnosti a strachy z budúcnosti. Predstavuj si, že s každým výdychom uvoľňuješ to, čo už nie je pre teba potrebné, čo ťa neposúva, nijak ti to neslúži, len prebúdza podvedomé obavy. Vydýchni hlboko, dlho a ďaleko. Tento rytmus, nádych 4 sekundy, držanie 2 a výdych 6, je ako jemný tok, ktorý ťa vedie k vnútornej rovnováhe. Cíť, ako s každým nádychom otváraš srdce viac a viac k svojej vnútornej sile a láske. Opakuj tento cyklus ešte niekoľkokrát, pokiaľ sa začneš cítiť, že si pripravená na ďalší krok a si v úplnom pokoji. Predstav si, že si opäť vo svojej detskej izbe, kde si ako malá vytvorila svoj vlastný bunker. Pozri sa na ten priestor, stoly a stoličky, ktoré ste spojili a deky, ktoré ste prehodili cez ne, vytvárajúce svoj vlastný malý svet. Tento svet je tvojim útočiskom. Vo vnútri je tma a teplo. Je to miesto, kde sa cítiš v bezpečí, kde môžeš byť sama sebou. Vidíš vzor deky z rubnej strany, cítiš teplo, pohodlie, pocit lásky a ochrany. Poobzeraj sa okolo seba a všimni si, aké príjemné detaily to miesto má. Mäkké paplóny, obľúbené knižky a lampičku, ktorú si sem doniesla a tá jemne osvetľuje tvoj detský bunker. Mama ti práve doniesla čerstvé koláčiky. Vzduch je preplnený vôňou, ktorá pripomína detstvo, pocit domova a rodinné teplo. Radosť, smiech a bezpečie, všetko to, čo môžeš cítiť vo svojom tichu a teplom priestore. Tento dekový bunker je tvojim miestom, ktoré vytváraš z lásky k sebe. S každým nádychom si dávaš povolenie byť v tejto bezpečnej zóne bez obáv, bez tlaku, len so zmyslom pre pohodu a pokoj. Je tu ticho. Ticho, ktoré upokojuje zmysly. Babušíš sa do paplóna či deky a nechávaš si čas. Pozoruješ hru tmy a svetla. Po chvíli zistíš, že vzadu v bunkri je otvor, lemuje ho malý okrúhly vchod, do ktorého môžeš vojsť. Je úzky, ale pevný, bezpečné miesto, ako keby si išla do jaskyne, ktorá sa skrýva hlboko vo vnútri teba. Steny sálajú príjemným teplom a známou vôňou. Každým krokom sa dostávaš bližšie k svojej podstate, kde môžeš nájsť prameň najvnútornejšej sily, sebaistoty, lásky a odvahy. Táto jaskyňa je tvojim prameňom vnútornej energie, nebojácnosti. Dostávaš sa k svojej podstate, jemne pulzuje a víta ťa. Na tomto mieste ťa čaká úplné prijatie a láska k sebe. Cítiš, ako sa tvoje srdce otvára a ako naplňa energiu a pokojom tento priestor. Víta ťa tu. Je to tvoj priestor. Vždy je ti k dispozícii, keď ho budeš potrebovať. Pýtaš sa samej seba s tichou ozvenou. Čo potrebujem?
Čo by som si želala? Čo chcem ešte dosiahnuť? Čo ma urobí šťastnou? Nechaj si čas na to prísť. Sleduj svoje myšlienky. Nekontroluj ich, nepodmienuj ich. Len sleduj, ako jemne plachtia okolo teba. Ty vieš, čo chceš. Odpoveď nosíš v sebe. Vo vnútri tejto bezpečnej jaskyne nechaj svoje srdce a myseľ naplniť pocitom absolútnej dôvery v seba. Dovoľ si teraz byť tou osobou, ktorá si zaslúži lásku, pokoj a radosť, plniť si svoje sny, túžiť a milovať sa bezpodmienečne. Si silná, si láskavá a máš všetku odvahu, ktorú potrebuješ na to, aby si išla za svojím. Zostaňte ešte chvíľku v tomto bezpečnom a tichom prostredí, kde sa cítite v plnej harmónii so sebou. Vaša jaskyňa, váš bunker, váš vnútorný prameň sily, lásky a odvahy je tu pre vás kedykoľvek, veď ho nosíte v sebe. Keď ste naplnené tými správnymi pocitmi, začníme si spoločne hovoriť afirmácie, ktoré vám pomôžu ešte viac posilniť vaše novonájdené odhodlanie. Moja vnútorná sila je neochvejná, cítim sa istá a bezpečná. Každý krok je plný seba dôvery. Viem, že dokážem dosiahnuť čokoľvek. Mám všetko, čo potrebujem, aby som sa stala tou osobou, ktorou chcem byť. Prijímam každú časť seba, som celistvá a som v pokoji. Moja hodnota je nezávislá od vonkajších okolností. Moja sebaistota pramení zo mňa. Opakujte tieto slová s presvedčením.
Nechajte ich prúdiť vo vás. Nechajte každú afirmáciu spočinúť vo vašom srdci a hlboko ju precíťte. Pripomínajte si svoju silu, krásu a hodnotu, ktorú nosíte v sebe. Uvedomujte si, že máte všetko, čo potrebujete na to, aby ste žili svoju pravdu a išli za svojimi snami. Po meditácii si doprajte chvíľku na to, aby ste sa zamysleli, ako konkrétne môžete aplikovať nadobudnuté pocity a afirmácie do každodenných chvíľ, pracovných či rodinných. Prvý krok. Vaša vnútorná sila je vždy s vami. Kedykoľvek sa cítite pod tlakom, predstavte si svoj bezpečný priestor, kde máte všetko, čo potrebujete. Spojte sa so svojou silou a pokojom. Druhý krok. Afirmácie pre každý deň. Začnite deň s afirmáciou. Zopakujte ju, keď sa cítite neisté. Nechajte ju stať sa vašim sprievodcom. Tretí krok. Spomaľte a sústreďte sa na prítomný okamih. Vytvorte si krátke pauzy počas dňa, aby ste sa nadýchli a vrátili k svojmu vnútru. Aj pár sekúnd vám pomôže cítiť sa silnejšie. Štvrtý krok. Buďte k sebe láskavé. Vždy sa vráťte k tomu, ako sa cítite vo vašej jaskyni. Láska a prijatie k sebe sú kľúčové, aj keď máte náročný deň. 5. krok. Verte svojej ceste. Spomeňte si na svoju hodnotu. Keď sa objavia výzvy, dôverujte si. Máte všetko, čo potrebujete, aby ste pokračovali a zvládli, čo vám stojí v ceste. Naša cesta k sebaistote a zmene si žiada odhodlanie. Možno je lákavé zostať v komfortnej zóne na teplom gauči, kde nám je dobre a pohodlne. Nič nás netlačí všakže. Ale ak sa na chvíľu odvážime opustiť tento priestor, objavíme, že mimo neho nás čaká silnejšia verzia nás samých. Možno sa na chvíľu strátime, ale v tejto strate nájdeme svoju pravú tvár, svoju hodnotu, nové schopnosti a priestor pre náš rast. Pamätaj, že náš mozog nerozpoznáva rozdiel medzi tým, čo sa deje v skutočnom živote a tým, čo si silno predstavujeme. Dbaj na spôsob a tón, akým sa sami k sebe prihovárame vnútri našej mysle. Zmena v našom živote začína zmenou v nás, v našich myšlienkach, postojoch a vnímaní seba. Ak túžime po zmene, nemôžeme len sedieť a čakať, že sa niečo zmení. Pre zmenu si musíme dať šancu vykročiť. Začni každý deň so silnou myšlienkou, s pozitívnou energiou, ktorá premení tvoje túžby, sny a želania na realitu. Cíť svoju sebaistotu, aj keď cesta pred tebou nie je celkom jasná. Buď si istá, že každým krokom sa približuješ k lepšiemu ja. Daj si šancu na túto zmenu, na túto cestu, pretože až potom uvidíš, akých zázrakov si schopná. Ďakujem, že si dnes so mnou venovala čas. Ďakujem, že si ma počúvala. Verím ti a želám ti veľa šťastia v ďalších dňoch. Počujeme sa o týždeň pri novej meditácii. Ak už ma počúvaš večer, tak ti prajem ešte dobrú noc. A ak ma počúvaš ráno, či na prechádzke, tak ti želám krásny deň.